Vážení přátelé, vítejte u dalšího dílu Fight and Talk s Vojtou Kolem a Patrikem Kinslem. Dnešním hostem je MMA zápasnice ze sousední země Slovenska Veronika Smolková. Ahoj. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Ale dneska to budeš mít hodně těžký. Původně jsme tě chtěli vzít před Lucou Sabovou a ta tady nastavila jako vysokou laťku, musím říct. Budeš to muset, aspoň přelíst. Ja viem, ja som to stále videla a vypočula, akože fakt ten diel s Luckou bol úžasný. Takže dúfam, že bude aspoň tak dobrý, ako bol s ňou. Musí být lepší, musíme se posouvat dále. Nesmíš nám to tady zkazit. No tak to uvidíme, sa budem snažiť. Vlastně to záleží na moderátorech, že? No. Aj. Já si myslím, že jsme dobře připraveni na tebe. Niekedy stačí aj sa usmievať a dobre zapôsobiť na publikum, už len tým, že budeme pozitívni. Či nie? Takže důležité je dobře vypadat a ono to nějak dopadne. No jasné, pozitívna energia a úsmev. OK. V jaký části života, ať už osobního či sportovního, jsme tě zastihli takhle? Tak teraz ste ma zastihli vlastne 2 týždne pred zápasom, takže v podstate ste ma zastihli v nálade, kedy som hladná, ale však to poznáte, lebo však robíme váhu 2 týždne do zápasu a včera som dostala aj krámy, takže super, takže som aj agresívno citlivá, ale tak v podstate ste ma zastihli v takej fázi, že tej predzápasovej, hej, že už za chvíľočku to príde, chcem podať výkon, v podstate asi tak, no, hej, že za chvíľočku mám ten zápas, takže som fokusnutá čisto na to a potom sa teším samozrejme aj na ten oddych a na všetko, čo prichádza po zápase. OK, začneme hned tím, co jsem tady nadhodila, jelikož my jsme otevřený podcast, open-minded podcast a měli jsme tady Katku Lízlerovou, která se zaměřuje na cyklus s ohledem na sport. Jak tohle z toho do té přípravy zasahuje? Asi dost, protože podle toho, co nám ona povídala, tak vlastně někomu až 3 kila to lítá, což v MMA není úplně jakože výhra, si myslím. Akože zasahuje to fakt, že dosť. Keď som bola ešte mladšia, tak som extrémne trpela, lebo som zabudla na to, že som žena, že fakt som v kuse len s tými chalanmi, trénujem len s chlapmi, takže som si myslela, že veľmi som sa porovnávala s nimi. Ale odkedy som začala trénovať aj s ľudskou, tak viacej som sa o týchto veciach začala zaujímať, keďže som zistila, že nielen ja furt plačem na tých tréningoch, nielen mňa závodní, nielen ja mám o 3 kg viac. A keď som sa o tom bavila aj s ňou, tak som zistila, že je to úplne normálna vec, že to sa proste deje, len na to zabúdame. A presne ako hovoríš, tak väčšinou vždycky som mala zápas, takže som dostala menštruáciu ten týždeň, keď som robila váhu, takže miesto 63 som mala 65 a je rozdiel, či chudnem 6 kg alebo 8 kg, že to strašne cítiť. A hlavne nie len, že to cítiť na tej váhe, ale hlavne tá voda nechce z toho tela ísť von, že sa to zadržiava. A nie len to, včera sme mali sparingy, samozrejme po 5. kole, lebo šla som 5x5 také posledné ťažšie, tak po 5. kole som sa extrémne rozplakala, alebo ani nielen kvôli tomu, že by som nevládala kondične alebo takto, ale skôr to telo je citlivé, žena má chuť podľa mňa skôr iba jesť, piť, oddychovať a nie sa teraz spárovať a byť, až niekto má udierať do brucha. Takže je to také, že snažím sa na tom pracovať, snažím sa vyhľadávať špecialistov, ktorí akože toto študujú, hej, že sa týmto zaoberajú, ženy a trénovanie, lebo kedysi som to strašne preháňala a potom som to cítila aj na tých výkonoch a na všetkom. Takže odkedy to viacej ja študujem a zaujímam sa o to telo, že ako funguje, tak cítim, že aj mne je lepšie, hej, že niekedy fakt cítim, že si musím dať oddych, že nemôžem furt trénovať, aj keď by som chcela byť proste, že furt trénovať a byť lepšia ako všetci, ale uvedomujem si, že najlepšia som asi vtedy, keď fakt to telo počúvam, že je to proste iné ako to mužské. A učím sa to aj ja, už sa to učia aj moji tréneri a cítim, ako sa to učia aj tí tréneri, že je to lepšie. Že oni vlastne zistili, lebo som prvá baba, ktorú takto majú, že je aj profesionálka, že sme sa tak spolu do toho vypracovali. Takže vidím, ako aj oni sa učia a vzdelávajú a tým, že oni sa ku mne dobre správajú a pristupujú tak, ako by mali k žene, tak cítime aj takú väčšiu psychickú pohodu. Že podľa mňa ženy hlavne potrebujeme tú psychickú pohodu, hej, mať pri sebe správnych ľudí, ktorí vedia, ako sa k nám správať. Ale obecně nejenom jako po té psychické stránce, vlastně když jsme ji tady měli, jestli si pamatuješ, Vojto, mrkni se na ten podcast, Kateřina Lízlerová. Fakt je tam jako rozdíl v těch týdnech, kdy je lepší se věnovat silovému tréninku, kdy naopak kondičnímu. Časuješ to i tímhletím způsobem? Vieš, bohužiaľ je to tak, že viem teóriu, že ovládam, lebo však veľa počúvam podcasty, veľa si o tom zistujem, ale je to strašne ťažké to ako keby nastaviť, hej, že aj s tými trénermi, že teraz týždeň by som mala
že je to veľmi ťažké to nastaviť aj do tej praxe, keďže niekedy by to malo byť tak, že aj týždeň tá žena proste netrénuje, že fakt by som chodila na jogy a meditácie a ja si neviem predstaviť, že teraz týždeň by som mala fakt taký úplne ľahký, ale cítim, že keď to telo, že fakt, že som nafúknutá v krčoch, v bolestiach, tak proste idem radšej na tú jogu, aj keď potom mám úplne také stavy, že preboha vynechala som tréning a už mám depresie, že teraz budem horšia, ale ako hovorím, v tomto mi ľudská strašne veľa pomáha, že fakt, keď mám aj takú náladu, ja jej zavolám, ona ma tak upokojí, alebo príde za mnou, akože k nám do Banskej Bystrici, alebo si zatrenujem ja s ňou, že ona vie, že chalan ma proste do toho brucha kopne a ona vie, že pôjde všade inde, len nie do toho brucha. Takže podľa mňa je dobré aj tráviť čas s ľuďmi, ktorí takéto veci chápu a budú tak ku mne pristupovať. A teraz som sa aj stratila. To časování, že říkal, že ja napríklad strašne cítim, že keď mi krámy skončia a príde tá ovulačná fáza, takže vtedy som strašne silná, hej, že vtedy sa cítim, že by som sparovala aj každý deň, čo pri tom sparing rada nemám, ale vtedy ich milujem, lebo sa cítim strašne silná a teraz som rada, že presne to tak vychádza na zápas, takže super kasa má popí. Takže akože určite cítim, že keď mám krámy, že som strašne oslabená, hlavne na tej nálade to cítim, ale cítim, že keď príde tá fáza, presne kedy som najsilnejšia, tak vtedy troška aj na tých tréningoch, presne, že vtedy ideme vyššie tempo, lebo cítim sama, že to tréneri na mne vidia, že ja už im ani nemusím hovoriť, v akej fáze som, ja prídem do gymu a už vidia, že či som taká, že zazerám, alebo plačem, alebo som práve, že veľmi veľa energie mám v sebe, hej. Takže určite sa snažíme akože k tomu postupovať. No, tak je to důležité, tak vlastně v těch silných dnech pušnout ten výkon a tím jsou vlastně ty posuny. Protože v těch slabších dnech je to čistě o nějaký jako udržovačce, protože tam neudělá žádný jako rekord, naopak tě to víc ještě pošle na dno, třeba po té psychické stránce. Dneska mi to nešlo, sakra. No, to zažívam veľmi často, lebo ja mám pocit, že tá žena je fakt za ten mesiac možno tak 15 dní, že je človek fakt, že silný a ostatok sa cítiš úplne, že slabúčko. A ešte najťažšie je presne to, že trénujem hlavne s chalanmi, že s tými babami som veľmi málo. Že keď som s ľudskou, vtedy sa psychicky cítim výborne, lebo presne vie ona, čo zažívam, ja viem, čo zažíva ona. Už tiež viem presne, kedy je v tej fázi, že proste je opustená, že sa jej nič nechce, ale úplne ju chápem. A možno preto nám aj tak strašne dobre spoluje, lebo jedna druhej rozumieme, že není to ako bežná žena, ktorá povie, vydaj si týždeň oddych. No ľudská mi nepovie, daj si týždeň oddych, lebo vie, že by som sa psychicky zrútila dať si týždeň oddych. Takže radšej ten pohyb proste pôjde so mnou menšiu intenzitu, že mi to prispôsobí. Len potom presne sú chalani, ktorí takéto veci nechápu, stačí, že na takého narazím do dvojici a potom mám presne depresiu, úplne po tréningu len plačem, že bože, ja som sa zohoršila, že ja to nenávidím, prečo robím tento šport, keď mi to tak ubližuje. Ale tak potom si poviem, hej, že to aj milujem, ale je to ťažké, keď proste trávime čas hlavne s chalanmi, hej. A v dnešnej dobe tí chalani, tí mladší hlavne, ešte tieto veci tak nechápu, hej, že málo sa o tom hovorí v školách, všade, že učí sa všetko, ale o takýchto veciach sa neučí, že ako sa správať k partnerke, ako viac pochopiť tú maminu alebo celkovo tie ženy. Takže si myslím, že viac by sa o tom malo rozprávať, lebo je to náročné aj pre nás a verím, že aj pre partnerov, ktorí s nami sú, to nie je určitě ľahké. Souhlasím. Jsou dny, kdy se snažím tak jako bejt doma jako myška. Radšej myška, že iba nakúpiť jedlo, postískať a to niekedy úplne stačí. Všechno odkývat. Áno, a to stačí a potom jak bude dobre doma. Říkala jsi, že jsi hledala nějaký cesty studování nebo zlepšování, tak něco si načítala nebo máš přímo, já nechci říct jako kouče nebo nějakého lékaře na nějakou spolupráci, co ti říká, jak k tomu přistupovat, nebo... Vieš čo, na Slovensku máme strašne dobrú takúto presne ženu, ktorá týmto veciam sa venuje, ona sa volá Eva Piatreková a ona robí strašne veľa, ja som s ňou aj spolupracovala na základe, že mi robila také tie testy, čo ide na tom bicykli a zistí ti všetky tie tvoje hodnoty, pretože taká ako špecialistka, veľmi dobrá a ona sa venuje presne ženskému telu, trénovať. Akože jej sa strašne veľa vecí samozrejme nepáči, ktoré robím, lebo ja keď jej poviem, že aj keď mám krámy a trénujem, tak takéto veci sa jej nepáči, že odborník na takéto veci není veľmi rád, keď to žena robí, že proste úplne inak by chcela, aby sme trénovali, ale to povedala, že celkovo profi športovci robia skoro všetko zlé, čo by sme mali robiť, hej, že o dosť viac by sme mali oddychovať, menej trénovať, viacej regenerovať. Takže ju mám taktom, že čo aj veľa počúvam podcasty. Ja celkovo veľa počúvam podcasty na túto tému, či už mozgová atletika o takýchto veciach hovorí, alebo strašne veľa proste doktorov počúvam. A teraz som vlastne vyhľadala aj psychologa, čo vlastne nie len, že túto tému, ale celkovo si myslím, že profi športovec by mal mať niekoho, komu sa vyrozpráva. Lebo v podstate ani nejde o ten šport, ale veľa vecí v tom športe spôsobia aj veci, ktoré zažívaš doma alebo si v detstve zažíval. Takže celkovo na tom mentálne zdravie je strašne dôležité, takže teraz pracujem na tom. Lebo cítim, že som na to akože dosť zanevrela, takže sa snažím proste sa ako keby vyliečiť aj znútra. Hej.
Takže když ty máš konkrétně ty ženský dny, tak u tebe se to víc projevuje na té psychické stránce, určite, že máš ty výkyvy nálad, tak jsi říkala, extrémne že se... výkyvy nálad. Každé, Vojto. Áno, však. A ešte si predstav, že mám do toho presne, že tú dietu a to je akože masakér. Ale Včera jsem to pocítila. Co nám vlastně říkala, takže přesně, že se ti spouští teda menstruace, tak je to vlastně dobrý znamení, že spousta jako atletek i vlastně v UFC se o tom mluví, že třeba nemají periodu 2-3 měsíce, půl roku, rok. Ja som to tak mávala, keď som že veľmi drasticky chudla, že fakt som si nenastavila skôr tú dietu, že som to nechala na posledný týždeň, tak som mávala, že aj pol roka som nemala krámy ako mladšia a to som ešte nerobila bojové športy, ale niečo iné, že ja som od malička športovala. Len presne dievča chce byť chudé, chce sa každému páčiť, tak rapidne zníži príjem a to sa úplne zastaví, takže vtedy som to cítila, že to nebolo správne. Takže som si zisťovala, ako to spraviť správne, aby sa mi menštruácia nezastavila. Mne strašne pomohlo, že ja som teraz prešla na takú hormonálnu antikoncepciu, takže cítim, že sa mi aj tá menštruácia dala dokopy, aj tie nálady ako tak. Ale aj tak čo chceme, ja len hovorím, že podľa mňa ženy sme na seba strašne prísne a myslíme si, že musíme byť vždy v pohode, ale niekedy je v pohode si aj povedať, že je OK nebyť v pohode, hej. Že je normálne, že sme také rozhádzané, že sme uplakané. No neviem, chalana som ešte plakať na tréningu nevidela, že sa mu nedarí. Že chalani sú, ale plače, a skôr chalani mi prídu, že sú agresívni, že majú nervy, hej, že kričia, alebo proste, že sú, že ten hnev, ja napríklad tiež keď plačím, ja nie som smutná, len ako keby ten hnev dávam najavo slzami. A myslela som si, že som chorá, ale potom som videla, že to robia aj iné baby, čo športujú a sú na profesionálnej úrovni. Takže som si povedala, že super, že vlastne však ja nie som chlap, že som žena, málo sa na to zabúda. Akože málo, ja si to pripomínam, že nie som chlap. Lebo strašne by som chcela byť lepšia ako všetci na tréningu. Len je to strašne ťažké, hej, byť. Že vôbec to nejde. A potom plačem, že jak je možno, že tréner hovorí postav sa. A na mne je chalán o 20 kg ťažšie, a že ak sa mám postaviť, potom máme plačem, mám nervy, mám chuť mu dať lakeť. Také ako zákernosti. Ty jakože rady přesně tohohle typu a občas to slyšíme u UFCčku postav se. Jak kdyby to bylo to takhle, okay, dobré, tak jo, ne, já tady ležím rád. To je, no. No a takže v tomhletom Lucka Sabá pro tebe byla takový, jakoby, nevím, nechci říct vzor, nebo prostě kamarádka, která vlastně prostě další děvče, který to má podobně jako ty no, a našla vzor, se z ní. Vieš? Áno, ona je pre mňa v podstate vzor, lebo ja si pamätám, že ja som ešte bojové športy ani nerobila. Ja som ešte len vlastne začala s tajským boxom a boxom a vtedy už som mala nejakých, neviem, 10-20 zápasov v postoji a po roku som už nemala súperky, tak sme si povedali, že ideme skúsiť MMA. Ja vtedy som prvýkrát aj spoznala Lucku, že som s ňou trénovala. Viem, že ona sa vtedy pripravovala na nejakú Octagon výzvu, alebo čo to ona vtedy mala. A vtedy som prvýkrát s ňou bola a už vtedy som si povedala, že wow, že tá žena je neskutočná. A potom som s ňou začala tráviť viac aj času, všetko, že už nie len pomáhať si v príprave, ale fakt aj, že sa nás stali priateľky. A cítim, že my akože neskutočnou oporou, že keď to potrebujem, tak ona ma podrží, aj keď nepotrebujem, tak ma podrží. Teraz som s ňou bola aj v tom Liberci robiť váhu, aj to nás o čo si zblížilo, ona teraz pôjde so mnou, že ako ona mi je extrémnym vzorom, lebo není len, že pre mňa není obyčajná žena, že je fakt neskutočná, je matka, je bojovníčka a tým, že sa ma ten šport robí, tak ma veľmi vie pochopiť a vo veľa veciach, tým, že som od nej mladšia, tak sa vo mne vidí, že tiež robila nejaké tie veci, ktoré už teraz nerobí. To materstvo cítim, že ju tak strašne zosilnilo. A verím, že aj mne ešte niečo príde do života, čo ma tak zosilní, ale to chce asi čas, hej, že tiež som v podstate ešte mladá a všetko sa naučím len s tými skúsenosťami. Jsi schopná jako její rady tak nějak jako si vzít k srdci a poslechnout to? Že třeba u kluků je to tak, že něco někomu řeknu, co tady poslechne, buď to vypadne už jako tady, anebo to vypadne teda až tím druhým uchem, ale stejně si tím nějakým způsobem tam dojdou a chybujou si zbytečně třeba sami. Ja práve, že sa snažím tie rady počúvať, lebo ja príjmam rady od niekoho, koho rešpektujem a tým, že Ľudsku proste rešpektujem, že fakt pre mňa je strašne silná žena nie len v tej klietke, ale mimo nej, lebo však poznám, že proste hovoríme, čo sa deje v osobnom živote, komunikujeme spolu o veciach, takže pre mňa to je neskutočná bojovníčka a keď mi niečo povie, nehovorím, že vždycky si to vieš zobrať k srdcu tak, že sa tým riadi, že niekedy človek musí proste padnúť na hubu a nakoniec aj tak zistí, že mala pravdu, ale snažím sa akože fakt, že aj keď to potrebujem, zavoláme všetko. Že keď fakt cítim, že niečo, čo hovorí, že uznávam, že to je pravda, že mala by som na tom pracovať, tak sa fakt, že snažím na tom pracovať. Nejde to vždycky všetko hneď, ale snažím sa. Nějakou otázku, ale musíme se tam dostat asi jako postupně a já to strašně osobně nemám rád a ty už na to asi taky odpovídala, ale co tě dotáhlo k bojovým sportům? No v podstate k bojovým športom by som povedala, že ma dotiahol
mojou ocinom, lebo ja som mala nejakých 16-17 rokov, keď som odišla, ja som chodila na strednú športovú školu do Bratislavy a ja som po roku vlastne tam skončila, lebo aj na tej škole som zažívala šikanu a celkovo som tam proste nechcela byť, že som nechcela tú školu dokončiť, že to bolo také ťažšie obdobie, kedy som ešte nebola vôbec nejaké, že sebavedomé dievča, že som skôr bola taká, že čo mi povedali, tak som verila, že tie ako keby že hnusné slova, že sú pravda, takže som samu seba úplne podceňovala. A prišla som domov úplne taká stratená, že vlastne neviem, čo chcem robiť. Najradšej, keby ma ani do školy nedajú. Ja som chcela proste len doma študovať. Už nie ísť medzi ľudí, proste uzavrieť sa úplne od všetkých, lebo som si myslela, že všetci mi ubližujú. Ako keby som si nevedela priznať, že chyba je vo mne, že nemám v sebe tú lásku a dovolím im, aby mi ubližovali. A v podstate ocino ma zobral na taký gala večer bojových športov, ale ja som bola strašne proti tomu. Ja som povedala, tým, ak chceš zobrať na gala večer bojových športov, a toto sú agresívni ľudia, že v podstate teraz sa chcem vyhýbať agresívnym ľuďom. Ale povedal, že nie, že ideme, že mám to vyskúšať, tak som išla a ja keď som to videla a som sa do toho tak strašne zamilovala. Ja keď som videla tých ľudí, že síce zápasia a potom si podajú ruku, dajú rešpekt sebe, svojim trénerom, tak ja som v tom videla, že ty kokso, že to nie je vôbec tak agresívne, ako som si ja myslela. A potom som si povedala, že no dobre, tak že vyskúšam. To ja som hneď prišla domov, vtedy vyšiel Creed, takže som si povedala, ty kokos, som začala tieňovať ako pred zrkadlom, som nevedela, čo chcem robiť, len sa mi páčili bojové športy. Ako posledný zápas bol MMA a to som si povedala, že to sa mi fakt páči v tých malých rukaviciach. Tak ja vlastne som potom išla na taký športový gympel do Banskej Bystrici a po pol roku, lebo ja som tam chodila na wrestling, ja som robila také pretlačanie rukou a plávanie, tak som si povedala, že vyskúšam, či na tej škole není akože bojové športy. A bolo to, lenže oni vždycky zobrali na tú školu väčšinou takých, čo už niečo vedia. Ale ja som volala tam do klubu a som povedala, že síce nič neviem, ale že cítim, že som ako keby bola preto stvorená. Neviem, keď som to videla, tak som mala pocit, že ja neviem, také znamenie, že život není stratený, ale že je to niečo, čo by ma mohlo baviť a mohlo by mi to ísť. Tak som im povedala, že síce nič neviem, ale že sa to rýchlo naučím, že fakt to chcem. Takže ma tam zobrali potom vlastne, aj sa o mňa strašne pekne starali, hneď som dostala vybavenie, všetko. A 3 mesiace na to som už mala aj zápas, ale začala som prostejským boxom a boxom, že čisto postoj. V podstate tak, hej, že ako keby život ma k tomu dohnal. Že ja si neviem predstaviť, že toto by som robila v 13 alebo 14, keď som bola taká ešte stratená, hej, že musela som sa tak sama nájsť, sama si prejsť nejakými vecami, aby som podľa mňa bola tam, kde som akože aj teraz. Že som rada, že to prišlo vtedy, keď to prišlo. No tak nemáš to srovnání, jako kdyby to tenkrát nebylo tak špatný, šuchla z tomu dřív, tak to mohlo být zase maličko jiný. Ja si ani neviem predstaviť, že by som to vtedy robila. Že fakt som bola taká, aj psychicky som bola proste strašne slabá, že si fakt neviem predstaviť, že by som ten šport vtedy začala robiť. No a nepomohlo by ti to jako rychleji se jako sformovat, že najednou vidíš, že se naučíš dát někomu tu ráno, říkáš ty jo, tak já nejsem vlastně tak slabá, jak jsem si myslela. Ešte možno aj áno, len tým, že v Revuci ani také veci neboli, tak ja som sa ani nemala k tomu ako dostať. Že fakt ten gala večer potom prišiel, som ani nevedela, že nejaké bojové športy existujú, hej, že tam vtedy som to úplne prvýkrát sa do toho dostala. A som si povedala, že fakt, že to je proste úžasné. To som mala nejaký 17 rokov, keď som s tým začala. Takže pre mňa to bolo, ako ja som rada za všetko, že ja ako keby sa ani nehovorím, že čo mohlo byť, že ja som strašne rada, že sa to stalo vtedy. Jasne. Hej, že ja som strašne mala rada plávanie, aj stále mám, že ja som proste v kuse robila nejaký šport, ale nikdy som necítila takú tú vášeň a lásku, ako keď som začala robiť tie bojové športy. Že fakt som si povedala, že to som schopná robiť aj 2-3 krát denne, že ma to strašne baví. Že ostatné veci som skoro brala, že akože športujem, hýbem sa, ale tie kolektívne veci pre mňa moc neboli. Že mne sa strašne toto páčilo, že vlastne keď prehráš, tak nemáš sa na koho vyhovoriť, len sám na seba. Takže mi sa asi tak aj ten adrenalín, celkovo tento šport, ja som sa úplne do toho zamilovala. Jo, ale mě to zajímá, moje taková teorie je, že přesně pro ty, ať už takový ty hyperaktivní děcka, jsou ty bojový sporty jako super, že to nechají vlastně v tom gymu, v tom pytli, ve sparingu, na lapách, kdekoliv, ale že to pomůže možná i víc takovým těm dětem, co se naopak jako podceňují, co nevědí a že jim to dokáže fouknout nějaký jako ne instantní sebevědomí, ale že postupně si k němu dojdou. Protože v tom gymu je to stejně vždycky otázka nějakého toho respektu, protože ty sama pořádně si neotrénuješ. Vždycky k tomu někoho potřebuješ, kámoše. Rozbijete si huby na mraky. A potom úplne najlepší feláci. Nevieš, čo ja na to milujem, presne. Jo. Že vlastne podľa mňa tie puta v tom gyme sú tak silné, že neviem, či to máte tak aj vy, ale v podstate jediných priateľov skutočných mám fakt v tom gyme. Že moji tréneri, moji sparring partneri, že v podstate človek ani nemá čas na iných ľudí. Ja sa ani keby s inými ľuďmi, čo tento šport nerobia, neviem tak dobre porozprávať, lebo však oni nevedia pochopiť,
že som vôbec normálna, že dietujem, že toľko chudnem, že netrávim čas aj niekde inde, ale ja som rada, mňa toto strašne baví, len nie každý to chápe. Preto sa strašne rada stretávam so zápasníkmi a s ľuďmi, ktorí milujú tento šport, lebo to je úplne iná komunikácia, úplne inak toho človeka to baví. Ja milujem, keď prídem do gymu a viem, že všetci máme v podstate taký ten jeden sen, byť najlepšou verziou samých seba, hej, že čo až dokážeme, že mne sa to strašne páči, že čo až dokážem. Že to neviem, že to zistím len časom, hej, a to sa mi na tom strašne páči. A k tým deťom, veď mne sa strašne páči, poviem celkovo, nie každý musí byť profi zápasník, ale ja si myslím, že aj tak je dobre ako tých detí, dať na tie bojové športy, už len kvôli tomu, že fakt sa naučíš. Ja som chodila na veľa športov a preto to viem porovnať, že nikdy som sa nenaučila takej pokore, ako na týchto bojových športov. Či už pokore a k rešpektu k trénerovi, že úplne to je niečo iné, celkovo pokore druhých, lebo ja si myslím, že aj tí, čo robia tie bojové športy, potom nemajú vôbec v sebe takú tú agresiu na ulici, ani nikde, že som v živote nevidela, že by fakt, že fighter, že by nejako vyskakoval na ulici alebo niečo, hej, že väčšinou vyskakujú tí, čo ani nič nevedia, že by si ich jednou fackou posadil. Takže ja si myslím, že tie bojové športy ťa strašne veľa naučia a od malých detí to je podľa mňa len super. Aj u nás, neviem, čo to máte u vás, už u nás sa mi zdá, že od 3 rokov máme tak tom, že už môžu chodiť detičky od 3 do 6. Sice nerobia tam žiadne, že by sa bili alebo niečo, ale hýbu sa, sú v kolektíve detí, že celkovo je dobre tá socializácia pre tie deti, že celkovo si myslím, že je super, keď deti niečo robia, hej. To určitě hlavně ty děti u těch bojových sportů zapojí celé tělo, že to je prostě komplexní a když se pak během života rozhodnou cokoliv dělat, tak už mají nějaký pevný základ, jo. No, že je to akože podľa mňa fakt, že super, hej, pre tie deti, že presne socializujú sa, hýbu sa, ten rešpekt trénerovi, potom nie sú také ustráchané, neboja sa, vedia presadiť svoj názor nejako. Takže ja si myslím, že celkovo hociaký šport je super, hlavne nech tie deti niečo robia. Potom aj podľa mňa nebude toľko zla v tom svete, veď ja si neviem predstaviť, že spokojný, vyrovnaný človek sa k niekomu bude správať zle. Väčšinou fakt je to možno, že máš strašne veľa energie v sebe, nemáš dostatok lásky a vtedy si presne tak tom zlý, nespokojný človek a chceš ubližovať druhým, ale pritom si len ty nespokojný. Akože ja cítim, že mi tie bojové športy dali strašný kľud a taký akože úplne, že relax v živote, hej, že som úplne inak vyrovnaná, odkedy toto robím. Tiež to nebolo hneď, že to trvá, že je taký proces. Strašne veľa robí aj ten psychológ, že podľa mňa je dobré už na tej profesionálnej úrovni mať niekoho, s kým sa vieš porozprávať, aj vyrozprávať hlavne. Takže je to akože taká dlhá trať, podľa mňa celkovo tie bojové športy a tá cesta. Co si plavala? Mě ještě zajímá. Ja som plávala fakt, že všetko u nás v Revúci, som z takého malého mesta, to ani inak nešlo, som milovala plávanie, sme chodili na závody, prsia, král, znak, všetko. Porazila bys mě na 50. No ja neviem, ako dobre pláveš, ale určite by som dala do toho všetko, lebo som strašne súťaživá. Takže skúsiť by som to skúsila. Můžete se vsadit s Patrikem, je dobrý se sázet vždycky. Ano. Hej, či čo, akože vyhráš stále? No, ne vždy. A či si plávala aj ty? Či akože máš tak v tom plávaní? Ne, ale tak něco jsem, nějaký blázen jsem odplaval, ale nikde ne závodně, tak nějak... Ja som skôr taká vytrvalosť, že akože keby sme šli, že kľudne kilometr, tak to si myslím, že to by som... To mě nebavilo, ale na 50. A to mňa baví strašne. Ale na 50 bych... By si dal do toho všetko, hej? Bych ti ještě udělal kafe na konci. No tak uvidíme, možno niekedy to zistíme. Fakt? No tak jasné. Beru ti za slovo tedy. Ne, že z toho utečeš. Já už vlastně jsem měl takhle sázku s Veronikou Bledou. Ta z toho utekla. Nějak se jako nevozila. A sázka aká? No o plavání. Tiež plavanie? Jo, kraula na 50 metrů. Ta si věřila hodně, ale věřila si natolik, až najednou to úplně se vymlčelo. Vyšumělo to. Ja poviem, že neviem, ja poviem, že dám do toho všetko, hej? A už sa uvidí. Že buď sa mu seba prekvapím, alebo poviem, že fajn aj tak. Aj tak fajn, dala som do toho všetko. Alebo poviem, že som ťa šetrila, vieš, sú dve možnosti, dve scenáre, ako to dopadne. To ne. No nic, pojďme k tvému, kolik jsi říkala, 12-13 letému já. Co bys mu teďkon jako poradila? Teraz? Tak akože keby já teda vlastně úplně nevím, co se ti odehrávalo, ale mluvila som nějaký jako šikaně. Tak akože určite by som sa mu seba postiskala a povedala by som si, že je OK, že nevyzeráš dokonalo, že nevyzeráš tak, ako ti druhí hovoria, že by si mala vyzerať. Celkovo som si povedala, že fakt, že kašľať na druhých, že ľúb viacej samú seba, viacej komunikuj s rodičmi, celkovo, že nenechávaj si tie emócie, ktoré v sebe máš pre seba, lebo však ja mám milujúcu rodinu, skvelú, len samozrejme, čím úžasnejšiu rodinu máš, tak tým menej som chcela, aby vedeli, že sa trápim, takže som si to všetko nechávala samozrejme pre seba. Takže určite by som si povedala, že viacej komunikuj, alebo keď nemáš aj s kým komunikovať, lebo bohužiaľ niekto nemá dobré vzťahy v rodine, tak existujú
napíšeš do internetu hocičo, že potrebuješ pomoc a sú online poradcovia, proste existuje vždycky s niekým komunikovať, takže viacej by som komunikovala a viacej by som možno vyhľadávala nechceť byť v partii, v ktorej sa necítiš dobre, že fakt radšej byť sám, vyhľadať presne viacej športovať, celkovo viacej robiť veci, ktoré teba baví a nie to, čo by si mala robiť podľa druhých. Ale sakra, to je už z takového, říkáš jako z takového nadhledu, ale udělala bys tohle ve 12? No ani som to neurobila, takže je to určite strašne ťažké. Ja by som to len chcela urobiť. Takže možno keď si toto niekto vypočuje, tak si povie, že wow, že ja nepotrebujem sa páčiť druhým, ale sama sebe, že wow, že mám tú mamku, tak prečo som s babami, s ktorými ani nerada trávim čas, radšej sa porozprávam s maminou. Takže podľa mňa niekedy je fakt, že keby som možno ja počula, keď ako tá mladšia, ako niekto o tom rozpráva, vtedy takéto nebolo, že by som si vypočula podcast. Takže keby niečo také bolo a počula by som to, tak by mi to možno úplne inak otvorilo oči a nemuselo by sa stať veci, ktoré sa stali. Ale ja som rada za všetko, čo sa stalo, hej, že ma to tak posilnilo a vyformovalo v podstate v to, čo som. Možno keby sa mi to nestalo, tak ja by som bola tá zlá, čo by sa správala k druhým zle. Takže ja to beriem, že som rada za všetko, čo sa stalo, ale určite by som si povedala, že proste je dôležité viacej sa ľúbiť, hej? Že nezhadzovať samú seba. Lebo keď mi niekto povedal aj, že mi to pristane, som povedala, nie, to určite klame, že proste cítila som sa strašne škaredo a v podstate s tým bojujem doteraz, že to je niečo, čím človek bojuje celý život, hej? Že mať sa rád. Neviem, jak to majú chlapi, ale pre nás ženy, podľa mňa to je strašne niečo náročné, že naozaj mať sa rada, hej? Že je to proces, čo asi bude trvať celý život, naučiť sa mať rád. Jo, tak jako nejsi první, asi nie poslední, s kým jsem se o tomhle tom bavil, jako s ženou, že tohle to přesně řešej. Jenom ten věk jako 12, 13, to dospívání mi přijde hrozně jako náročný, že chceš být asi v nějaký jako partě, že ten člověk nechce jasné, být. že podľa mňa ako tá mladá baba, keď som mala tých 12, 13, strašne som závidela, že wow, ako všetci majú veľké partie, že už teraz odstupom času vidím, že to nie sú skutoční priatelia, hej, že to len v podstate 2-3 sa tam bavíte. Ja som si hovorila, že wow, oni majú aj 20 kamarátov, však ja mám jednu kamarátku a pritom teraz by som za tú jednu najviac vďačná, hej. Ale tie malé deti proste chcú mať veľa ľudí okolo seba, každému sa chceš páčiť, chce sa páčiť chlapcom, sebe, a ešte keď ti chalan povie, že si tučná škareda, tak úplne prestaneš jesť, alebo vieš, že veľa vecí, že človek je strašne v tom veku zraniteľný. Akože zraniteľná som aj teraz strašne, ale aspoň viem, že keď cítim zraniteľnosť, tak vyhľadám tú pomoc, hej, ale vtedy som nevyhľadala tú pomoc, myslela som si, že všetko musím zvládnuť sama a čím som staršia zistujem, že nie, že môžem vyhľadať pomoc, že nie je to hanba, že povedať si o tú pomoc. Jo, mě určitě to zajímá, taky, že takový ta spousta asi lidí z bublin říkají, co to tam teď melou za sračky. Ale tak já jsem táta, teď jdeme v září do první třídy, takže já za chvilku takovýhle věci prostě jako budu řešit. A jsem z toho jako docela ve stresu. Já se nečudujem. I dneska v rámci těch sociálních sítí, té kyberšikany, jak je to jako jednoduchý. Předtím to byla nějaká třeba bublina. Vím, že když se šikanovalo, tak to bylo prostě pár lidí, ty jsi odjela do vedlejší vesnice města a pohodička. Ale teď je to jakože online. Je to strašne veľa. Ako ja viem, že keby som mala dieťa, tiež mám z toho jedného dňa strach, lebo viem, že koľko bolesti v podstate som si, alebo nie len ja, že veľa ľudí si zažíva, hlavne by som povedala, že na dievčatá je tento tlak určite väčší, hej, že aj chalani, keď si medzi sebou vy si niečo poviete, hej, že jak vyzeráš, ale vy sa na tom smejete. Že v podstate tí chalani to berú úplne inak ako tá baba, že tá baba fakt môže mať z toho extrémne psychické problémy. A ja viem, že čo by som ja už urobila teraz, že by som s tým dieťaťom o dosť viacej komunikovala. Proste povedala by som aj, že čo sa môže stať, že môže sa stať, že ti chlapec niečo povie, ako vyzeráš, ale ja by som chcela, ja som aj povedala rodičom, že čo mi tak možno viacej chýbalo, že síce oni mi lásky dávali veľa, ale nehovorili mi, že som pekná, že mi to pristane. Oni to vedeli, oni povedali, že to vedeli, ale že neprišlo im akože potrebné mi o tom hovoriť. Ale pritom my to potrebujeme počuť. A ja keď som sa aj bavila s tým ako mojím psychologom, čo mám, on povedal, že to strašne veľa rodičov zabúda, že chváliť tie deti a hlavne tie dievčatá, že, ale aj chlapcov, dodávať im to sebavedomie celkovo, aby, že keď im v škole niekto niečo povie, že aby tomu neuverili, lebo tak veľa doma počúvajú, ako sú skvelí, že oni nebudú veriť tým rečiam, čo budú počúvať. Takže podľa mňa viacej by sa mali tie deti chváliť už od malého veku. To sebavedomie nepotupovať, nehovoriť, že nie je toľko, ja neviem, že zhadzovať to dieťa, ako vyzerá. Proste viacej mu kurva jako nedokážu pochopit, že vlastní rodič schazuje veľa sa to deje. No, akože. Strašne veľa, ja to vidím, keď ja som raz bola pozrieť na hokej a tam, keď som videla, ako sa k prvákom, že tie deti majú 6-7 rokov a ty mu už nadávaš, že prehral, aký je lúzer, že by mal vyhrávať. Ja, že preboha, malé deti toto počúvajú, vie, že potom aké sebavedomie to dá tomu dieťaťu, bude mať len pochybnosti už od malého dieťaťa v sebe.
Takže podľa mňa veľakrát ani nie dieťa potrebuje psychologa, ale ten rodič potrebuje pomoc. Víš, a v bojovkách říkají, hele, tak pojď se ho zkusit sem, pojď s náma, taťuldo, pojď. No, jasně. Pojď mezi nás. Já si obecně myslím, že tohle je velký problém u těch ženek, říkáš přesně, že odmala se třeba schazují skrz ten sport a kolikrát během svého života jsem se setkal s děvčaty, kteří třeba měli nějaký vážný vztah a ten jejich partnery třeba schazoval. A byť už to byl, jako uplynul nějaký čas a roky, ale tak ta holka si to v sobě nese fakt strašně dlouho, tak je vůbec na tohle nějaký jako recept u vás z žen, jak to ze sebe jako dostat a zase najít v sobě tu lásku a tu vnitřní krásu, než jen to, že tamhle nějaký Jarda, co denně dá 10 piv, řekl, že jsem hnusná? Vieš, tak ja sa to tiež učím, že v podstate tiež je to niečo, na čom teraz dosť pracujem, že naozaj mať sa skutočne rada, lebo ja som si myslela, že sa mám skutočne rada, kým posledný rok, tak ako v podstate veľa z komentárov bolo pekných, tak veľa začalo byť aj škaredých komentárov. A ja ten posledný rok som fakt, že psychicky veľmi zle znášala, lebo zrazu všade o sebe čítať tak nepekné veci. A ešte keď viem, že ako malá som sa z toho liečila a zrazu znova sa to všetko obnovilo, tak som to úplne že zle zvládla, hej, tento posledný rok. Ale preto som vyhľadala pomoc, že ja si myslím, že aj keď to niekto si myslí, že to fakt, že už nezvláda, tak je dobré vyhľadať toho psychologa, že není to hanba. Ja čím viac sa bavím s tým mojím psychologom, tak on mi povie, že vy si myslíte, že ja nepotrebujem psychologa, že najväčší dar, čo je a sila, keď človek vyhľadá tú pomoc, že konečne ju chce vyhľadať, nechce byť na všetko sám. A podľa mňa tieto ženy by si mali uvedomiť celkovo, aj mne strašne pomohlo viacej tráviť času sama so sebou. Že podľa mňa najhoršie je, keď je človek, že presne, že niekto mi hovorí, aká som škareda, bla bla bla, a teraz to budem chcieť zalepiť tým, že si nájdem niekoho, kto mi bude hovoriť, že som pekná. No ja tomu musím prv uveriť a nie počúvať to od druhých. Takže podľa mňa strašne dôležité presne robiť nejaký ten šport, čo ťa baví, alebo ja som začala teraz tancovať, začala som chodiť na meditácie, na jogy, viacej ako keby tráviť čas sama so sebou, aby som sa naozaj začala mať rada. A aby som proste nemala pri sebe len niekoho, kto ma má rád, ale aby som sa ja prv stala tou osobou, čo sa má radať. Takže podľa mňa je strašne dôležité byť aj chvíľu sám so sebou, naučiť sa to, byť sama so sebou. Ja sa to tiež učím a je to akože dosť náročné, ale podľa mňa strašne je dôležité. Lebo potom zrazu máš niekoho, kto ťa má rád, ty sa nemáš rada, prídeš o tú osobu a máš pocit, že si úplne stratená. Ja sa chcem naučiť byť vyrovnaná aj sama so sebou. Tak ono i v tom vztahu to pak nefunguje, že jo? Že když sama sebe schazuješ, tak to drhne. No potom budeš mať pri sebe partnera, ktorý ťa zhadzuje. Lebo ja keď budem taká, že sa nebudem ľúbiť, tak dovolím mať v sebe, ako keby pri sebe partnera, ktorý sa bude ku mne tak správať. Ale ja keď budem silná, tak keď uvidím, že sa niekto ku mne správa zle, tak ho odkopnem hneď, že takto sa ku mne správať nebudeš, nájdi si niekoho, kto ti to bude tolerovať. Takže podľa mňa strašne dôležité si stanoviť tie hranice, keď to je veľmi náročné, ale už keď raz vidím, že ma niekto ponižuje, tak takú osobu nechceš mať v živote. Takže proste radšej buď sama, nauč sa byť chvíľku sama. A to sa mi strašne páči, aj ten psychológ mi to tak povedal, že keď sa naozaj budete mať radi, tak fakt budete do toho života ako keby priťahovať tých správnych ľudí. Lebo takí tí, ktorí sa k vám správajú zle, tak ako keby tak prirodzene budú cítiť tú vašu silu a budú sa báť ísť k vám, lebo budú cítiť, že nie, že u vás to nebude fungovať, to ich správanie toxické. Takže sa to snažím učiť aj ja, hej. Takže ťažké je dať radu niekomu, že ako to robiť, proste pracovať na tom. A nebáť sa, hej, že aj si poplakať, aj všetko podľa mňa strašne dôležité je tie emócie vypustiť von, či už ste baba, či už ste chalan, proste je dôležité tie emócie vypustiť von. Aspoň ja som podľa mňa toho dôkazom, že ja ich vypúšťam, či som šťastná, či som smutná. Nebojím sa ich ukazovať, ako keby tu aj svoju zraniteľnosť dávať najavo. Možno niekomu tým pomôžem a zistia, že keď ja môžem plakať na verejnosti, tak aj oni môžu plakať, že nič na tom není zlé. Jo, tak Lukáš taky od nás plakal na veřejnosti po zápase. Jo, to je pravda. To bylo hezky. Jo, to... Ano, čo? No, my se mu smějem za to, no. No tak vy ste chalani v tomto iný, presne ako hovorím. Ale sú veci, kedy je úplne v pohode, podľa mňa sa vyplakať. A já ho chápu, hele, to je příběh neustálý jako... A záleží ti na něčem, takže ještě duplom si přesně, jakože sračky, víš, v té kariéře. Domluvený zápas, domluvený zranění, pak blbá prohra na body, pak chytnul takový divnej lucky punch, když se po 2 letech vracel, pak to konečně jako otočil, tak to z něj jako bouchlo. No, takže já ho jako chápu, no ale samozřejmě, že se mu vysměju, že jo, přece v tomto. A to je zase rozdíl mezi náma klukama, že jak jsme zase smelený tým, tak tím my si tam dáme jako i ten dobrý vibe, jo? Že jako my ho všichni chápeme, respektujeme, ale už si tam dáme tu hranici, kdy se do sebe tak jako šťouchnem. Ale to je úplně iné, no. Vieš, že to už, keď ste ako rodina, tak to úplně inak bereš. Niekedy je aj dobré, že sa ti troška zasmejú, lebo si povieš, že preboha fakt, že nech... Ale tak oni vedia, že ja plačem tiež, lebo to ani nie, že plačeš, že si vyhral zápas, ale plačeš
kvôli všetkým tým veciam, čo sa stali predtým. Že si povie, že že vyšlo to, ja keď som po prehratom zápase prvom v oktagóne vyhrala, tak odtedy plačem každý vyhratý zápas, lebo si poviem, že viem, aká je tá príprava náročná, aké je to chudnutie náročné a presne si len povie, že ľudia si myslia, že ten boj najťažší je v tej klietke. No aspoň u mňa je, že najťažší boj v tej hlave sú to veci, ktoré druhí ľudia nevedia, že človek bojuje s vecami ani o ktorých by nepovedali. A to je ten boj, že si povie, že wow, že nie, že som vyhrala zápas, ale vyhrala som zápas s tými bojmi, ktoré som vlastne vyhrala tiež, hej, že s ktorými bojujem, takže veľakrát si človek myslí, že aká som citlivá po zápase, že ona reve len, že vyhrala zápas. No nie, ja revem, lebo som vyhrala nad všetkými vecami, čo sa stali pred zápasom. Hej, že to málo ľudí vidí, ale akože ja som emotívna dosť. Za 2 týdny tě čeká teda další zápas, tak s čím konkrétně bojuješ teďka, jestli tam je něco? Já bych ještě nechal, ještě bych nešel do toho zápasu, to si ještě necháme. Ještě necháme. Necháme si to za paywallek. Hele, vrátíme se teda zpátky ke sportu, to znamená, dostala se k bojovkám, první trénink. Kolik let to je zpátky? Byla to ešte taková jako divočina, že človek prišiel na trénink a opravdu... Všetkého naraz bolo, že všetkého veľa, ale ja som bola akože fakt, že ja som prišla na prvý tréning a tým, že som povedala, že sa to rýchlo naučím, tak ma hneď dali medzi profíkov, že ja som fakt vôbec nič nevedela. Ešte vtedy čo už teraz je môj tréner, tak bol vtedy ešte len zápasník, tak on si ma hneď zobral pod krídla. A podľa mňa aj to mi strašne pomohlo, že zobral si ma niekto, kto to už vie, takže ja som sa to v podstate ako keby nie, že strašne rýchlo naučila, ale je to úplne iné, keď si s niekým, kto to už vie, ako s niekým, keď ste dvaja, čo len začínate. Takže ja viem, že tie tréningy bolo toho strašne veľa, vtedy bola ešte taká stará škola, že najlepšie, že 1000 všetkého, 1000 kopov, kolien, rankikov, klikov, ale mne sa to strašne páčilo, pre mňa to bolo niečo nové, mne sa páčil ten kolektív, ale ja keď som ešte začínala, to som mala nejakých tých 17 rokov, takže to bolo koľko? Nejakých 7 rokov už robím bojové športy, takže vtedy to bolo, ja keď som začala, tak som bola, že úplne prvá baba v gyme, takže vtedy ešte ani nevedeli, či som v tom gyme, pretože ma to baví, alebo preto, že sa chceš páčiť tým chlapcom, takže v začiatku boli ku mne fakt zlí, hej, že boli na mňa prísni, strašne ma bili, že asi chceli vedieť, že či vydržím, alebo či proste odídem preč. Sice ja som si poplakala a som si povedala, že vy ma takto ľahko sa aj to nedostanete. Takže v podstate tak ma aj oni podľa mňa vyformovali v to, že aj oni už potom si všimli, že wow, že na to fakt, že chce to, hej, že ja som proste trénovala od rána do večera stále, už teraz mám v tom systém, ale vtedy som bola úplne, že som v tom gyme bola non-stop, hej, akože aj teraz som, ale vtedy som bola úplne ešte nerozumne, ale tie tréningy boli skvelé, mne sa to strašne páčilo, už aj ten prvý tréning, všetky tréningy. Co tě k tomu táhlo teda? Co tě udrželo v tom tréninku? Protože na začátku si to dokážu představit, když trénuješ s někým, kdo už ví, tak najednou si člověk připadá jako totální sračka, že tyjo, tak já nevím, vytáhneš tady ruku najednou, plácáš páku, nebo ty si začínala s tajským boxem, takže OK, chceš někoho trefit a najednou tam máš 3 údery. No jasne, netrafila som nikdy, vieš, akože to ma na tom tak hnalo dopredu, v podstate aj teraz, lebo ja mám pocit, že čím dlhšie to robím, tým viac zistujem, že viac toho neviem. Človek si na začiatku myslí, že už viem všetko a zrazu zistí, že a hlavne grappling, wrestling, že tam je vlastne ešte milión vecí, ktoré nevieš a potom si povieš, že ja neviem ešte nič. No. A to sa mi na tom páči, že tento šport, akože celkovo bojové športy a MMA hlavne, sa mi najviac na tom ľúbi, že ako keby nikdy podľa mňa nebudeš vedieť všetko. A to sa mi na tom páči, že vlastne chcem sa stále sa máš čo učiť. Stále máš čo zdokonalovať a mne sa na tom hlavne páči tá predstava, že čo až dokážem, kde to až dokážem dotiahnuť. No jasně, ale to řešíš jako teďko. Mě zajímá ten začátek, tam jsou ty 2 cesty. Říkáš, to je tak jako těžký, a to sa mi na tom páčilo. Že na to nemám, vzdám to. No ja som to v hlave nemala, že som fakt vedela, že ja som cítila, že som sa preto narodila. Že v tej chvíli, ak som to začala robiť, tak som cítila, že ja som proste v živote nebola tak šťastná na iných tréningoch, ako som bola tam. Že mne sa proste bavilo ma to, že konečne, keď som trénovala, tak som necítila pocit, že koľko je hodín, kedy končí tréning. Že proste fakt som cítila takéto nakopnutie, že ja neviem, ani na sekundu som si nepovedala, že by som to robiť nechcela. Teraz si to už poviem, hej. Teraz si to už poviem, lebo jasne, že teraz idú na mňa o dosť ešte náročnejšie, ako išli vtedy. Niekedy po tých sparingoch s chalanmi si hovorím, že prečo toto robím, odhodím tie rukavice a vravím si, prečo som nemohla robiť niečo, modelka, prečo nemôžem byť modelka alebo tanečnička, prečo chcem cudzí pod na sebe, chlopy z ústy vyberám, vieš, že si hovorím, že fuj, tak nechutný šport ja robím, ale poviem si, že kurník, no milujem to, hej, že podľa mňa ja som ako keby strašne potrebovala v živote adrenalín a ja si myslím, že tento šport je akože extrémny adrenalín a to ma tak hnalo. A ešte najviac, keď som už mala prvý zápas na gala večeri, čo bolo nejako po pol roku, ako som začala trénovať, tak tam sa mi to len potvrdilo, že to robiť chcem, lebo mňa strašne baví, že zápasiť pred ľuďmi. Mňa tréning, ja milujem tréning, ale nie až tak, ako milujem zápas. Že ja fakt na tom tréningu, mne to aj tréneri povedali, že ja fakt aj o 80% som že o dosť horšia. Že mne to proste ako nejde, som taká spomalená
ale v tom zápase, ten posledný týždeň, 2, ja sa cítim jak zabíjačka, že konečne už sa blíži ten zápas, ten adrenalín a ja mám pocit, že akože som bola stvorená, že zápasiť ani nie, že trénovať. Uvidíme dokedy, že to tak ostane. Začínal si teda thaiboxem, takže první zápasy byly v thaiboxu, předpokládám. Áno. A kdy potom přišel ten přerod, že si přesedlala na to MMA? Ja mám pocit, že som robila nejako rok a pol, čisto ako stand-uperské, akože takto, že zápasy, že nejakých 20-30 som mala amatérských zápasov a potom vlastne už nebolo s kým zápasiť. Tých báb je strašne málo celkovo, takže už keď som mala s jednou babou aj 5. zápas, tak si hovorím, že kurník, že ja by som strašne chcela skúsiť to MMA. Ja som vždycky chcela MMA, odkedy som začala, len u nás v gyme, tým, že my sme taký viac stand-uperský gym, aspoň sme boli vtedy, tak nebolo u nás MMA, ale už potom roku a pol, tak sa začalo pomaličky už zháňať trénerov, že kto by mohol trénovať aj MMA u nás a potom sa už s tým začalo a už vlastne po tom roku a pol ja som šla na MMA zápas, ani som nikdy netrénovala grappling, wrestling, a tam som si povedala, že to je aká bomba v tých malých rukaviciach, len tam som sa aj zistila, že potrebujem vidieť ten grappling, wrestling, takže sme začali na tom potom pracovať. Začala som viacej cestovať. Aj to ma na tých bojových športoch baví, že človek tak cestuje. Ty máš osobní nějakou, ať už přímou nebo nepřímou zkušenost s anorexí, s bulimií? Akože s bulimiou mám. Vážení přátelé, tohle je možná moment, na který spousta podcastů čeká, snažila by se na tom teď vyrůst. My ale tohleto těžký téma nebudeme nějak bulvarizovat. Vážíme si důvěry od Verči, že se nám jako prvním svěřila a přesouváme to na náš kanál Hero Hero, kde máme prostě skvělou komunitu a nebojím se tam o tom s kýmkoliv diskutovat. Pokud ty máš nějaký problém s jakoukoliv poruchou příjmu potravy, nechce se ti tady vyhazovat pár euro, tak se mi ozve na Instagram, nemám problém ti tenhle ten rozhovor odemknout a doufám, že to bude pro tebe inspirativní a pomůže ti s tím něco dělat. Tak se vidíme tam. Čau. Ten tlak, ten adrenalín, tak vtedy to telo už bojuje s jednou vecou a vtedy nemyslí na to iné. Hej, že pre mňa najväčší boj není ten boj v klietke, ale ten boj, ktorý každý deň mám so sebou, keď som sama, hej. Neviem, ako to má niekto iný, ale u mňa to je tým, že proste človek má strašné výčitky z jedla. Koľké baby mi píšu, že bože, že zvracajú, že majú anorexiu a pošlú mi fotky, jak majú kosti a potom tak plačem, že kurník, že toho je tak veľa, že nie som len ja viacej akože pracovať s tými ženami, lebo proste málo sa o tom hovorí. Ja keď som bola na strednej alebo na základnej škole, tak sme sa učili všetko, ale absolútne sme sa neučili o sebaláske, o nejakej tej sebahodnote. Ja si myslím, že strašne málo je toho. Ani presne o tom, ako milovať to svoje telo a neubližovať mu. Takže určite by som chcela niečo takéto proste cez ten Instagram dodávať ženám a dievčatám tú silu a sebavedomie. Není hanba si povedať o pomoc, alebo není hanba povedať, že som tú pomoc vyhľadala a liečím to, hej. Vieš, že to som aj cítila, že už potrebujem pomoc, lebo ja už aj pred tým zápasom, ja som sa síce piatok doplnila, ale aj tak som všetko dala zo seba von, lebo som si povedala, že ty kokos, ja nechcem pribrať, aby teraz veľká. Po zápase som plakala, všetci, že splačila, lebo som vyhrala, ale plakala som, lebo viem proste, čo zažívala som každý deň v hlave, vieš, že ja viac zápasím presne s tými myšlienkami v hlave a také tie vnútorné boje sú pre mňa o dosť náročnejšie ako to, že teraz idem spárovať alebo zápasiť.